Je tu ďalší diel série Anglicky s Jedným. V tejto lekcii si budeme čítať a názov nášho čítania je One thing. Jedna vec. Lucy is with her granddaughter, Lynn. Lucy je s jej vnučkou, Linou. Oh no, I need bread for my sandwich. Ach nie, potrebujem chlieb na sandwich. Do you need to go to the supermarket? Potrebuješ ísť do supermarketu? Yes. Áno. Lynn a Lucy majú veľa chleba. Nie, to nie je pravda. Oh, I want one thing from the supermarket. Ach, chcem jednu vec zo supermarketu. What do you need? Čo potrebuješ? One tomato, please. Rajčinu, prosím. For my salad. Na môj šalát. Okay. Thank you. Okay, ďakujem. And I want some coffee. A chcem aj kávu. Okay. Ďakujem. And I want some sugar. A chcem cukor do mojej kávy. Lynn. And some milk. A mlieko. I have an idea. Mám nápad. Here is some money, Lynn. Tu sú peniaze. Lynn, nejaké peniaze. What? Čo? I want one thing from the supermarket. Bread. Ja chcem jednu vec zo supermarketu. Chlieb. Prečo dala Lucy Lynn peniaze? Chce, aby išla do supermarketu.